Platíte na hypotéke zbytočne veľa a ani o tom neviete? Veľa ľudí má naďalej staré úrokové sadzby, ktoré vôbec neriešia a nevedia, že môžu mať aj výhodnejšie podmienky. Banky vás na to same neupozornia a kým si to neoveríte, nič sa nezmení. Riešenie sa volá refinancovanie. Znamená to, že svoju hypotéku presuniete do inej banky, ktorá vám ponúkne lepší úrok. Vďaka tomu môžete mať nižšiu splátku, kratšiu dobu splácania alebo dokonca získať peniaze navyše, napríklad na rekonštrukciu. Poviem vám reálny príklad. Môj klient platil 650 eur mesačne za splátku hypotéky. Po refinancovaní platí 540. To je úspora 110 eur mesačne, čo je 1300 eur ročne. Najdrahšia chyba pri hypotéke? Nerobiť vôbec nič. Hypotéku máte možno nastavenú dobre, alebo aj vôbec. A práve to rozhoduje, koľko na nej preplatíte. Ak chcete vedieť, či sa to týka aj vás, ozvite sa mi a spolu sa na to pozrieme.